Stačí 10 minút a dozvieš sa všetko. Všetko, čo potrebuješ vedieť. Špeciálne, ak mlčíš. Ticho. Bude tvoja pracovná metóda. Dostan sa rodičom do hlavy a oni ti povedia všetko. Potom zažiaria. Ako kométa. A potom zažiariš aj ty. Zdravím. Snáď neruším. Prišiel som po stoličku, ale asi nevhod. Anton za nič nemôže. Ja prestala som sa kontrolovať. Mňa to strašne mrzí. No má pravdu. No neovládla sa. Ale jazyk som nepoužil. Vďaka Bohu. Inak nemôžeme nechať rodičov sedieť na stoličkách pre deti. A budeme mať bar. Vylúčené. Si istý? Prečo nie?